Poďme sa pozrieť na tieto okuliare slnečné so zabudovaným MP3 prehrávaním, ako tieto okuliare fungujú. Čiže sú to štandardné okuliare slnečné s tým rozdielom, že majú v sebe zabudovanú MP3 prehrávanie, samozrejme aj so slúchatkami. Čiže na ľavej strane majú okuliare batériu, ktorá sa nabíja cez USB kábel, a na ľavej strane majú ovládanie MP3 prehrávania. Takže poďme si pozrieť, ako sa ovláda toto MP3 prehrávanie. Máme tu 3 tlačítka, s ktorým ovládame prehrávanie. S prostredným tlačítkom zapíname a vypíname MP3 prehrávanie zvuku alebo prehrávanie nejaké piesne alebo zvukového záznamu. Takže dlhšie stlačíme prostredné tlačítko, teraz sa nám zapína, sa nám aktivuje MP3 prehrávanie. No a teraz vidíme, že blikajú okuliare na modro a na červeno, to znamená, že sú pripravené prehrávať zvuk. Týmito krajnými tlačítkami si posúvame buď pesničku alebo stopu dopredu. To znamená, že krátkym stlačením posunieme zvukovú stopu dopredu, naopak zadné tlačítko posunieme zvukovú stopu dozadu. Dlhším podržaním predného tlačítka zvyšujeme hlas, naopak pokiaľ chceme znížiť hlas, dlhšie podržíme zadné tlačítko. Pokiaľ chceme, aby nám už neprehrávali zvuk tieto okuliare, tak opäť dlhšie podržíme prostredné tlačítko, no a MP3 prehrávanie sa vyplo. Okuliare na to, aby sme mohli počúvať zvukový záznam, potrebujeme slúchatka. Slúchatka sú zabudované v okuliároch. Sú zabudované takým spôsobom, že dajú sa do určitej miery aj vysúvať, aj zasúvať. To znamená, že dajú sa prispôsobiť na rôzne veľkosti hlav.